Všimol si niekedy, že tvoje pocity alebo správanie ti niečo hovoria? To sú signály tvojej mysle. Sú ako konáre na stromoch v tvojom myslovom lese a ukazujú, čo sa deje v tvojom živote. Poď, pozrieme sa, ako to funguje. Tvoja myseľ je ako les plný stromov, kde každý strom je nejaká myšlienka alebo zážitok. Keď sa cítiš smutný, nahnevaný alebo máš bolesti hlavy, to sú signály. Sú ako blikajúce svetielka na konároch, ktoré ti hovoria: hej, niečo nie je v pohode, pozri sa na to. Keď si šťastný, tvoj myslový strom je krásny a zelený. Cítiš sa super, chce sa ti smiať, ale keď sa stane niečo zlé, v mysli vyrastie chorý strom s trňmi. Tieto trne ti dávajú signály. Môže ťa bolieť hlava, brucho, alebo si smutný. Dobrá správa, ty si pán svojho myslového lesa. Keď zachytíš signál, napríklad strach, hnev alebo bolesť, ak objavíš chorý strom, ktorý ho spôsobuje, môžeš ho uzdraviť. Zapni mozog, takto začneš uzdravenie chorých konárov, aby mohli narazť nové, zdravé. Čím viac sa učíš, ako to robiť, tým krajší bude tvoj les. Tvoj myslový les je úžasný a ty ho môžeš urobiť ešte krajším. Keď cítiš, že niečo nie je OK, uvedom si, aké signály mozog príjme cez oči, uši alebo iné zmysly. Analyzuj, aké myšlienky sa preháňajú v hlave. Je dobre si pozrieť svoj mozog na papieri, preto píš si, čo ťa trápi a ako chceš situáciu na novo riešiť. Keď budeš nové myšlienky integrovať, uzdravíš aj myšlienkové stromy.